Ale Dominika Cibulková, Peter Sagan, to sú slovenskí športovci, ktorých výkony nás v týchto dňoch zaujímajú najviac. V športových novinách sa dozviete, ako sa svetovej 18-ke darilo vo Wimbledonskom štvrťfinále, ale aj to, či sa Peter Sagan teší zo žltého dresu na Tour de France aj po štvrtej etape. Uvidíme sa už o chvíľu. Dobrý večer. Peter Sagan na Tour de France jazdí vo výbornej forme. V štvrtej etape merajúcej 237,5 kilometra, ktorá bola mimochodom najdlhšou v celom programe tohto ročných pretekov, obsadil tretie miesto. Teraz máme pre vás klasicky jednu dobrú a jednu zlú správu. Dominika Cibulková svadbu prekladať nemusí a túto sobotu sa z nej stane šťastná novomanželka. Vo štvrťfinále slávneho Wimbledonu totiž v dvoch setoch podľahla ruskej Vesninovej. Futbalové majstrovstvá Európy sa ešte neskončili, no hrdinovia z Eura sú už doma. Islandskí futbalisti sa vrátili po vypadnutí vo štvrťfinále domov, kde ich obrovský dáv privítal ako víťazov. 5 hráčov v najlepšej zostave sezóny a k tomu ďalšie individuálne ceny. Najlepším futbalovým tímom Fortuna Ligy je jednoznačne AS Trenčín. Zároveň je to klub, ktorý každé leto mieša prestupovými kartami. Šampionát vo Francúzsku si prvýkrát v pozícii diváka vychutnáva aj neprehliadnuteľný Jan Koller. S 55 gólmi rekordér českej reprezentácie favorizuje na titul domáci výber. V Monaku totiž na vlastnej koži zažil trénerské kvality Didiera Deschampa. Slovenských Davis Cupových reprezentantov čaká na budúci víkend súboj druhého kola prvej skupiny euroafrickej zóny v Maďarsku. Kapitán nášho tímu dnes zverejnil predbežnú nomináciu. Po odchode Bardejova z prvej hokejovej ligy si členovia tímu začali hľadať nové pôsobiská. Medzi nimi aj tréner Anton Tomko, ktorý doviedol tím k víťazstvu v základnej časti. No podľa predstav mu už nevyšlo finále play-off a ani následná baráž o Tipsport ligu. No a na záver vás čaká bejzbalový frajer Mac Williamson zo San Francisco Giants. Dnes tipuje kolega Peter Jánošík, no a potom už na Markíze uvidíte veľkolepý dobrodružný film Tutanchamón. Majte sa krásne a dovidenia.